A to není ta, čo medzi takými tyčkami oni plávajú. Ten slalom. To, počkaj, to sa ma pýtaš, alebo to si len tak pre seba žundreš? Nie, no tak buď ide tak, že ide rovno, alebo ide medzi tými tyčkami v tom prúde. No tak niečo vyber. Tie tyčky som sa pýtal prvé. Tyčky sú dobré, áno. Áno? Áno. Takže vodný slalom, čo to povie? Ako to povie? Asi je to vodný slalom, ja neviem. No, my sme no len, tak... že ako sa volá. Tak počkaj, a že či aj ona vie napríklad tvoje pravé meno? Moje? Ne? Nie, férové. A čo nám to pomôže? Maločku. Maločku. Na vesielko. Ona počkaj, jak sa Eliška. A nestačilo tak by Eliška? Tak sa spýtaj, či Eliška. Je to Eliška? Je to Eliška, vie no, niekto, wow. Aké priezvisko vieme priradiť k Eliške, ktorá je reprezentantka Slovenska. Počkaj. A stále nič. Maroš, poď. Tak hanba veľká, ale podľa mňa je to Eliška, ale jak sa nevieme sa volá. Druhý menom a pláva medzi tými tyčkami, takže robí ten slalom. Ja samozrejme viem, slalom. Ja samozrejme viem, ale nepoviem. Veď nepoviem. Je to ona? Je. Aha. Ale ja si neviem spomenúť na druhé. Zoberieme to aj takto. Eliške, my sa veľmi ospravedlňujeme, veľmi. Milí priatelia, Eliška Mintálová. Mintálová, to je ona. Mintálová je dievča, hej. Vieme, vieme. Eliška Mintálová je žena, ktorú pozná celý kajakársky svet, no, okrem vás štyroch. Prepáčte. Ale zase vy nepatríte do kajakárskeho sveta.